Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z Rhythm Ridera. Opäť sa stretávame u tejto série, asi po nejakom týždni nebolo na to vôbec čas, pretože som veľa pracoval, ale to už je momentálne jedno. Dneska si opäť trošku zahráme a dostal som chuť si trošku zastrieľať, tak uvidíme, ako ďaleko sa dneska dostaneme. Tak, kam máme ísť sem vlastne, OK. Tu už je nejaká bouda. Ou. Máže ma nevideli. Tu je nejaký panák, haha. Haha, to si nečakal. Ty šoure. Dostaneš hlavičku, počkaj. Sorry boy, tu ešte dosiel. Haha. Jaký help? Prečo help? Som sa prezradil. Ty kokos, ty inak vrháš tým. No počkaj. Ja som to chcel po dobrom, ale vy to chcete po zlom, očividne. Čo nestrieľam? Ja som to chcel po dobrom. Ale chalán musí hrať hrdinu. Tak si hraj hrdinu, ty. Šoure. No vidíš to, ešte si sa aj upálil, ty si riadny debil. No to vieš, že nabijam. By som ťa mohol dostať, ty. Devko jedna. Už si tuhý? Haha. Ale nejako sme to zmakli, ja som to chcel urobiť trošku. Ešte tam je dosi? Nie. Som to chcel urobiť trošku erotickejšie, ale tak. To by som nebol ja, aby sa mi to nepodarilo, že? Šípov máme dosť, OK. Pozeráme mŕtvolky, či náhodou. No, vyzerajú byť v pohode, OK. Tu je dosť nikto. Kámo, počkaj. Musíme nejako vymysleť. Odsancica. Haha. Tak počkať. Doriti, on si ma nevšimol, ty si noob. Haha. Hučíš jak taká holka. Tak poď, poďte si po mňa. Ou. Ha! Ty čo chceš? F-kom. Haha, dostal si hlavu jak hovado. Ešte je tu dosi? Ešte si to dosi skúsi na mňa. Na skillera. Ja som zase prehnal, ja viem. Hezky. Teraz kam? Asi sem hore budeme skákať, jasné. To máme plné. Tak a ideme na to. Krásne nám tu prší. Bunker z dob druhé svetové. No, tyjo. Čo teraz? Len space, hej, OK. Juhu, jupi. No bola zase nejaká stoka. Čo v každej hre musia byť stoky, počkaj, to ja si dám takto. Inak ja som porobil nejaké upgrady. Mimo kamery. Vylepšil som look. Kto chce, tak to stopnite, mňa to nezajíma, samozrejme. Vylepšil som look, dal som si nejaké nové skilly. Nejaké nové vlastnosti. Takže toto si musím asi odstrániť, no ty si šikovná, teraz čo? Je tu nejaký hošan? Hahaha, šmejdy.
Poďte si po mňa. Čo si si myslel? Ja som profík. Ja sú profesionál. A sakra. Čo si si myslel? Nevieš, s kým máš tu čas ešte? Haha. Čo, mrknem ešte tu tie miestnosti, čo tu je. Aby sme tu náhodou niečo dôležité nezabudli. Ale vyzerá to, že nie. Toto máme zapáliť tam. To sú len nejaké bočné úlohy tam nejaké. To ma nezajíma. Šipy máme plné. Mŕtvolky sme obrali všetky. OK. Môžeme ísť ďalej. Krysa. Fuj. Fuj to. No, teraz máme ísť kam sem. OK. To nevyzerá moc dobre, ale tak snad sa nám nič nestane. Dobre. Sme v pohode. To je čo? Lampión, ty kokos. Jasno. Haha. Čo sme získali? Za dokončenie získáš ZK. Neviem, čo je síce ZK, ale tak to je asi jedno. Asi musíme ísť tu do špehírky. Teraz čo? Tu je nejaký ventil. Poď, poď, poď. Čo sa deje? Nahrávam. Ou. No, viem, čo mám robiť. Poď. A neumieraj hlavne, však to je plyn. Ja som si toto okúkol trošku, takže viem, čo máme robiť. V čul by sme sa mali trafiť sem niekde. Haha. Uži si to. Retardos, moment. OK, môžeme pokračovať. Zbožňujem, keď mi Windows 8 vyhodí tamtú, neviem čo to je za debilinu, leze mi to na nervy dosť. Najlepšie, keď som nahrával lowko, tak sa mi to vždycky stalo a vždycky sa mi pokazila celá hra. Ó, máme nejakú novú zbraň, paráda. Takže budem dúfať, že sa mi nepokazilo toto video, pretože by som bol fakt nasraný. Ukončí to. Takú radosť neurobím, ty debil. Dobre, takže to máme na kokatke. Na dvojke. Štvorka. Štvorka a dvojka máme zbrane. Takto a takto. OK. Máme nejaké munície. Počkaj, to je nejaká knižka, alebo čo to je. Pauznuť. OK, ďakujem. Ešte tu máme niečo. Čísla. Morda hra Counter-Strike. Aha. Ale vás tu je vy. Zmetci. Nabíjaj to cica, ideme na nich. Ničoho sa neboj. Haha. Ty šmejde, však počkaj, len vytasím luk. Díky. Ha, zletel si jak orech. Je tu nejaké nové náboje. Umri. Ja som profesionálny skilloš. Tak, ale ja nemám náboje, prečo si to dovoluješ vlastne? Au. Nabíjaj to. Umrže. Ešte niekto? Či si to chce niekto rozdať? Nikto? Aj som si myslel. Nem to nebolo, pozbierame si tu vecičky. Ďakujem hoši. No vy ste mi to tu toho ale nechali toho dosť. Hm, vy ste zlatička. Myslel som, že to bude horšie. No, pohode som to zmákol a vyriešil som ich tu všetkých, jak úplný borec. Úplný profef. Tu máme niečo? Budú nejaké součástky. Součástky, môžeme si zase vylepšiť luk. Viem, že tam nejaké ďalšie vylepšenie bolo za 200... Čo si? Bez to pade asi. To padne, aby som sa mrkol ešte sem. Drž sa a nepúšťaj sa. Hezky. No, dobře. Máme kempiček, OK. Si to uložíme. Máme jednu dovednosť, tak môžeme si ju nejakú dať.
Ja vôbec neviem, čo by som si dal. Lovec vylepšený. Ukáž, čo tu je, to som ešte nepozeral. Díky soustredeniu môžeš dele zamižovať. OK, tak naučíme sa napríklad toto. Nech máme aj z tejto témy niečo. A môžeme si vylepšiť asi aj ten luk. Sa na to ešte mrknem, alebo pištol, ale ja mám radšej ten luk, ten predsa len vyššie využívame, za 200. Vyvinutá tetiva umožňuje rýchlejší streľbu. No takto sa nám určite hodí, ja som vlastne vylepšoval toto, že môžeme... že budeme spôsobovať väčšie zranenie, takže dáme si toto rýchlejšie strieľanie. Minuli sme všetky naše součástky za to, pretože sme devky a musíme všetko hneď minúť. OK, ja by som to tu zapichol, ukončil. Tak ak sa vám videko páčilo, určite nezabudnite zanechať like a čoskoro sa vidíme u ďalšieho partu z tejto hry Tomb Raider. Tak ja sa s vami lúčim a zatiaľ adios.